Takmer nič nám nevie znepríjemniť dovolenku tak, ako žalúdočné krče a bublanie v črevách, ktoré napovedajú, že treba zrýchliť krok a vyhľadať toaletu. Ale vedeli ste, že cestovateľská hnačka je skutočná diagnóza, s ktorou sa stretne viac ako polovica dovolenkárov? Ja som Denisa Prokopčáková a počúvate vizitu. Týždenný podcast denníka z o zdraví. Dnes bude mojou hostkou gastroenterologička a hepatologička Alexandra Danigerová Molárova z Polikliniky Váš lekár. Budeme sa rozprávať o tom, čo je najčastejšou príčinou cestovateľskej hnačky, koľko dní nám môže znepríjemňovať dovolenku a kedy treba vyhľadať lekára. Ja mám hneď na úvod takú, dá sa povedať, že číselnú otázku, ale Koľko ľudí, ktorí sa vydajú na dovolenku, trápi cestovateľská hnačka? Tak štatistiky hovoria, že je to tých 50 až 60 v podstate z tých cestovateľov do zahraničia, ale berieme hlavne do exotických krajín. A predpokladá sa, že je to okolo tých 10 miliónov ľudí na celom svete, čo sa týka roka a cestovania. Keď sa povie cestovateľská hnačka, tak ja si hneď urobím v hlave taký rebríček a poviem si, že hm... Koľko prípadov je asi spôsobených stresom, koľko adaptáciou na prostredie a koľko naozaj infekciami? Nemyslím, že toto je nejak vyčisliteľné, aspoň teda ja o tom nemám znalosti, možno že aj no, lebo v podstate keď zoberiete, tak aj tá cestovateľská hnačka, kto ju hlási, to znamená, že aj tie záznamy sú skôr viac menej nejaké, tá štatistika, neviem či je úplne 100%. Čiže hnačka ako cestovateľská je určite odlišná od hnačky, ktorú, alebo riečej stolice, alebo častejšie stolice, ktorú mávame niekedy pred cestou ako zo stresu, čiže je to odlišiteľné. Áno, cestovateľská hnačka je vyslovene cestovateľská, ktorú získavame po nakazení sa určitým patogénom. A čo je hlavnou príčinou? Sú to častejšie vírusy alebo baktérie? Tak z tých môže 60-70% sú to naozaj baktérie. A vírusy spolu s parazitmi štatisticky sa popisujú ako dá sa povedať že rovnocené okolo tých 10-20%. Dá sa povedať, že koľko dní trvá? Dá, v podstate hnačka, takáto cestovateľská, keď hovoríme o nej, keď je ľahší priebeh, ktorý je vo vyše 90% všetkých cestovateľských hnačiek, trvá okolo tých 3, maximálne 5 dní, ale potom teda môže v tých nižších percentách, 10% môže byť hnačka, ktorá je tá cestovateľská, ktorá je zaprečinená baktériami najčastejšie, ktorá môže mať aj dlhší priebeh. To sú väčšinou hnačky, ktoré sú s prímecov, krvi alebo hlienou, ale vtedy už naozaj treba vyhľadať lekára. Tam už potom nestačí, by som povedala, také samoliečiteľstvo alebo symptomatické liečiteľstvo. Vieme tomu zabrániť? Cestovateľské hnačky myslím si, že vieme zabrániť v prvom rade hygienickými návykmi. To znamená, že naozaj umývanie si rúk, v podstate dávať pozor naozaj, čo jeme hlavne sa vyhýbať strave, ktorá nevyzerá dostatočne teplne upravená. Nesmieme zabúdať na to, že vlastne prichádzame do krajín, ktoré sú exotické, lebo naozaj tá hnačka sa týka, táto cestovateľská hnačka sa týka hlavne krajín exotických, ako máme Latinsku Ameriku, Áziu, Afriku. Mnohé z týchto krajín sú v podstate krajiny, ktoré ešte nemajú dostatočné hygienické návyky, sú krajiny, ktoré v podstate už áno, ako napríklad máme Izrael a podobne, ale mnohé z týchto krajín nemajú dostatočné hygienické návyky a vlastne to spôsobuje, že naša črevná flóra, naše mikroorganizmy, ktoré nie sú zvyknuté na tie iné, tak potom sa naruší črevná bariéra a vzniká táto hnačka. Čiže čo môžeme predchádzať je naozaj len tou hygienou, hygienickým prístupom, takým rozumovým prístupom k tomu stravovaniu. To znamená, že áno, som v exotickej krajine, ja viem, chcem skúsiť aj niečo iné ako je to, čo bežne sa strávujeme alebo v nejakých iných európskych krajinách jeme. Ale treba vždy k tomu pristupovať naozaj s rozumom, pretože potom sa môže pokaziť celá dovolenka, celá exotika potom, potom nie je dobrá. Hej. Ja viem, že lekárom to často príde, že opakujeme základné informácie, napríklad tie hygienické. Na druhej strane ja si vždy spomením, keď počas pandémie v tej prvej vlne bola vypredaná dezinfekcia a mydlo čo by som si povedala, že každý má doma k dispozícii, takže asi má zmysel to ľuďom opakovať. Určite ako, to v podstate nie je len no dajme tomu, o tej vode, že tam používať len balené vody, ak máme podozrenie, že sme niekde, tak umývať si zuby s balenou vodou alebo umývať ovocie s balenou vodou, ale napríklad mnohí... Tí obyvateľia exotických krajín sú takí žoviálni, to sú úplne iné povahy ako sme my. Sú to veľmi veselí, prístupní ľudia. No, môže sa stane, že sa ich dotkne môžu nás obymu a tak. Čiže nie je potom zlé, niekde môže za rohom si umyť ruky tou dezinfekciou a v podstate aj takto predchádzať možnému prenosu hej na koži. Lebo on sa chytíme úst alebo neviem, vytrieme si oko a už sa to môže rozbehnúť aj takýmto spôsobom. Mňa napríklad zaujala aj informácia pri brúšnom týfuse, napríklad, že by sme si mohli dávať pozor aj na kocky ľadu. No kocky ľadu rozhodne, ako neveriť ani to, že niekto povie, sú destinácie, kde vám povedia, ale však my máme kocky ľady z destilovanej vody. Nie, kocky ľadu v žiadnom prípade. A v týchto exotických krajinách by som to určite neriskla. Lebo tie 3 až 4-5 dní byť v tej hnačke, tak to ako nie je naozaj príjemné. A ešte v tom teple. Na aké potraviny by si ľudia mali dávať pozor? Toto neexistuje nejaké pravidlo, že aké. Že hej. banány nie. V podstate banány môžete, ale banány sú šupke, hej, ktoré sú jedno s druhým. Ovocie si tiež môžete tie, ktoré, ktoré sa dá ošúpať zo šupky, takže dá sa, dá sa ošúpať, isté poumývať, možno už mám naozaj chud na to ovocie, pomývať to, ale teda tou balenou vodou. Čiže neexistuje nejaké pravidlo, že to, táto strava nie je táto ona a áno. Ale v prvom rade pozrieť, či naozaj je dostatočne teplne upravená. Aj dávať pozor napríklad praženica je rozdiel, keď máte nejaké varené vajíčko, alebo teda, čo sa hovorí na, na hniličku a podobne. Alebo aj iné potraviny. Čiže dostatočne teplná úprava musí byť. No ale čo nemáte a spoločení s testovateľskými hnačkami a hnačkami ako takými uvedomiť si, že idem niekam a trpím niečím. Máme dneska bohužiaľ mnoho ľudí, majú potravinové intolerancie, majú intolerancie mliečného cukru, majú intolerancie napríklad lepku. Hej, nemajú celý, ako majú intoleranciu lepku. Aj ty by si mali dávať pozor, lebo zase dostanú iný typ hnačky z tej vlastne svojej intolerancie a tam môžu niekedy stráviť s bolestiami brucha, krčmi alebo hnačkami aj môže viac ako tých 3 až 5 dní. No ako sa tie dovolenky komplikujú? Úplne. <laughs> musíte myslieť na všetko. Ja som napríklad našla informácie, že čo sa týka prevencie, mohli by pomôcť probiotika. Je to pravda? Tak probiotika sa tiež skloňujú vo všetkých pádoch, ale tiež to nie je také ideálne, ako si myslíme. Ono sú štúdie, ktoré boli či prebiehajú, ale určite prebehli na probiotikách aj práve pri prevencii cestovateľskej hnačky. Ale keď zoberiete, že v tých probiotikách je zloženie nejakého mikrobiálneho prostredia, ktoré je skôr nastavené na to naše prostredie a ideme do nejakej inej krajiny exotickej, tam zase sú iné mikroorganizmy, čiže nedá sa to probiotikom jednoducho tak zostaviť, aby bolo úplne že bezpečné pre tú danú krajinu. Dokonca môže byť, že máte probiotika, ktoré vám, dajme tomu, zaučinkujú v Egypte alebo idete v Indii a tam vám už vôbec nezaučinkujú. Čiže veľmi záleží od tých mikroorganizmov krajín, do ktorej ideme. Užívať probiotika mnohé z týchto mikroorganizmov boli, ako napríklad laktobacily alebo sacharomice z boli preskúmané ako prospešné, čiže probiotika s, tým, teda, s týmto zložením sú určite prospešné pre, teda, pre klienta, ktorý ide vycestovať, ale vravím, nedokázalo sa, že by oni vyslovene zabránili tej cestovateľskej hnačke. Ešte môžu nejak ochraniť tú našu črevnú flóru, ale nie sú zase tým, ktoré by úplne tomu zabránili. Dokonca som našla aj, že v prevencii by mohli pomôcť antibiotika, ale to už hovoríme už asi o naozaj exotických An... krajinách a vážnejších ochoreniach. Ťažko povedať, pretože antibiotika sa tiež skúmali ako profilakticky. Sú určite odporúčané pacientom, ktorí trpia vážnymi ochoreniami, ktoré v podstate postihujú náš imunitný systém napríklad pacienti so zážne, závažnými ochoreniami čreva alebo pacienti, ktorí majú nejaké operácie na žalúdku a podobne alebo sú liečení liekmi, ktorí potlačajú imunitu. Tam dokonca antibiotická profilaxia je plne indikovaná. Takže v tomto prípade ako áno. Myslím si, že to asi pravdepodobne či už ambulancie cudzokrajných ochorení alebo podobne, či sa tomuto venujú. Ale máme antibiotika, hlavne fluorochinolóny, ktoré sú vyskúšané a sú indikované ako profilaxia, ale vravím skôr u takýchto pacientov imunokompromitovaných, pretože zároveň si musíme dávať veľký pozor, že tie antibiotika tiež môžu urobiť tzv. antibiotickú alebo postantibiotickú hnačku. Čiže tiež nie sú úplne ideálne. Ako hovoríme o profilaxii, hej? nehovoríme o tom, keď máme nejakú baktériu, ktorá nám spôsobí hnačku a v tejto liečíme tá cieľenie, tá antibiotika, my hovoríme o profilaxii. Takže tiež sa treba na toto dávať pozor. Lebo no, antibiotika čo? Tiež ničia určitú flóru v našom čreve a vtedy sa dostávajú do popredia kvasinky a proste iná tá flóra. Takže nebezpečná. A každopádne v prípade antibiotik to už určite pacient konzultuje s lekárom a nie je to... Ako myslíme a... profilaxiu, alebo mm -hmm. myslíme po... Určite by mal, ale hlavne takýto imunokompromitovaní pacienti, to znamená oslabený pacient, pacienti so závažnými ochoreniami, ktorí si povedia, áno, chcem vidieť túto a túto krajinu, áno, patrí medzi tie exotické, možno, že nebezpečnejšie, tak by to mal skonzultovať so svojim lekárom. Sú cestovateľské hnačky závažnejšie v prípade detí? Určite áno. Hlavne skôr s tým, že tie deti sa môžu ľahšie dehydratovať, takisto ako starí ľudia. Čiže tá komplikácia najčastejšia, najhoršia je práve tá dehydratácia. Vlastne dá som povedať, že keď strácame minerály, ako je sodík alebo draslík a toto naozaj môže vyslovene ohrozovať ten život toho dieťaťa alebo komplikovať tú hnačku. A tým sa dostávame k mojej ďalšej otázke, že ako by teda mala vyzerať prvá pomoc? Alebo na čo by mali ľudia, či už to rodičia a ide o detskú cestovateľskú hnačku alebo o dospelého človeka myslieť? V prvom rade, ako dajme tomu tom balíku tej prvej pomoci, by naozaj mali byť, treba sa poradiť v lekárni, roz, existujú dneska rôzne, rôzne prípravky, tie to určite nebudem menovať, ktoré vlastne obsahujú práve tie náhrady minerálov, tie treba mať určite po ruke rozmiešať potom v balenej vode a v podstate ako keby doplňať túto stratu tých minerálov. No a určite treba mať po ruke prípravky proti hnačke, i keď sa hovorí, a je to teda aj pravdou, že tie prípravky proti hnačke v tej určitej krajine, napríklad Egypt, nie, alebo teda India a podobne, oni majú svoje vlastné prípravky a vedia prečo. To znamená, že tie ich prípravky proti hnačke budú určite účinnejšie ako tie naše, pretože sú práve prispôsobené tým, tým mikroorganizmom v ich krajine. Čiže určite by som odporučila tam potom kúpiť prípravky proti hnačke. Navštíviť miestnu lekáre. Určite, určite áno. A v našom prípade určite to čierne uhlie staré známe, je to jedno, jedno z tých najlepších, by som povedala. Ja na neho nedám dopustiť. Aj keď napríklad nie je to len hnačka, ale už človek má také, môže buď prednáčkové príznaky alebo má takú, taký diskomfort v bruchu. Táto čierne uhlie je veľmi dobré. Na také by som upratanie tej flóry. Ľudovo povedané. Keď niekam cestujete, máte pripravené takéto vrecúško prvej pomoci, nie len čo sa týka cestovateľskej hnačky, ale nejaké všeobecné? Ale áno, mám. Dokonca v ňom sú aj antibiotika v prípade, keby náhodou ako keľvek, či už tá cestovateľská hnačka bola sprevádzaná vysokými teplotami, triažkou. Takže určite antibiotika áno, prípravky proti hnačke určite áno, aj tieto roztoky, ktoré vlastne obsahujú tieto, tieto minerály. Určite tam nechybajú rôzne zvlhčené útierky, dezinfekcia na ruky, tak to, to je ako základ. A ja musím sa pochváliť, že chvála, teda nie sa to ani môjim príbuzným, zatiaľ sme teda naozaj cestovateľskú hnačku nemali, takže tam tá hygiena, tá je najdôležitejšia. Dávať si pozor na všetko, čo jeme, čo pijeme. Aj napríklad to je také banalita, no však bol ten jeden krásny film Sex v meste, kde ona si len glkla v Mexiku tej vody a potom sa z toho teda riadne to bol taký zo čiže treba si dávať aj na to že keď sa sprchujeme alebo plávame, alebo čo, že naozaj sa snažiť neprehotnúť ani go k vody, alebo práve tam môže byť nejaké to množstvo a môže nám znepríjemniť. Čiže môžeme si dávať pozor aj na hygienu všetko, ale pri sprchovaní náhodou sa zabudneme a logneme si a môže to byť prúser. Takže tá všeobecná rada by bola ísť vedome do krajiny, alebo teda zistiť si čo najviac o krajine, určite, do ktorej cestujeme. Určite, pokiaľ asi myslím, že dnes tá úroveň aj vzdelávania alebo ščítanosti ľudí je taká, že nejdú už úplne do neznáma. Myslím si, že dneska už existuje nie len čo sa týka internetu, lebo môžu už ľudia ani tak už tie knihy nečítajú, skôr sa siahnu po tom internete, tak je určite veľa tých znalostí a vedomostí, ako sa na túto danú krajinu pripraviť a prípadne s týmito otázkami za aj za svojim doktorom a spýtať sa, ja neviem, mám vysoký tlak alebo ja neviem, trpím dnavou e, artritídou, čiže s nadmerným množstvom toto teda ukladania kyseliny močovej v kostiach, teda trpím týmto, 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 na čo si mám dať pozor. Hej, takže No tak niekedy to vychádza z tej našej krásnej naivity, že žijeme v krajine, kde si môžete načapovať vodu do pohára a je pitná. No tak na toto sa treba pripraviť, že nie. Dokonca bravím ja, keď sú to naozaj veľmi exotické krajiny, tak tam si ešte aj zuby umývam balenou vodou. Na čo by mal podľa vás pred dovolenkou myslieť každý? Keby sme im dali také základné body poslucháčom. Rozmyslieť si, do akej krajiny idem. Možno, že sa vysporiadať s tým, že môže neuchutnám všetko a s takým nejakým istotou, s nejakým tým rozumom. Ja ne, ne, ani neviem, neviem, na čo by mali myslieť. <laughs> myslieť a, a presne, ak sme sa bavili, do, do akej krajiny idem, čo z tej krajiny si chcem odniesť, ako teda očakávam ten svoj pobyt a hlavne si ho spríjemniť, aby sa nekomplikoval takou hlúposťou, ako je samotná cestovateľská hnačka. Že práve možno tá opatrnosť, ktorá nám uberie v niektorých zážitkov, určite. nám môže pomôcť, tak. lebo nestravíme 4 dní Ako presne v posteli. tak, 3 alebo až 5 dní v posteli. Ono v podstate, chvála Bohu, keď je ten ľahký prieber, je to naozaj tie 3 dní. Hej? Ale môžeme prísť oveľa. Dá sa pojať cez tie 3 dní. Tak hlavne, keď dovolenka priemerná trvá 7. No tak týchto exotických, áno, pokiaľ máme peniaze na dlhšiu, tak trvá dlhšie, ale viete, v rámci týchto rôznych aj exotík máte rôzne tie výlety a podobné a o tie môžeme prísť, nie? lebo teda mnohokrát sa pripravujeme na tú dovolenku, že si pozrieme aj na aké výlety pôjdeme a podobne a potom keď si to zaplatíme a prídeme o to, no asi nám nie je z toho najveselšie. Čo by ste chceli, aby si ľudia z tohto podcastu zapamätali? čo má byť tá hlavná správa. Aby používali rozum a nie emócie. <laughs> Myslím tým, viete, že veľmi vidím pekné. pekné. viete, vidím pekné jedlo, vyzerá to ako, že brutálne chutne a bože, ja sa sem do toho zahryznúť, ale jak sa povie dvakrát meraj a raz reš, proste radšej si to rozmyslieť, že či naozaj to nemôže byť niečo, čo mi môže spôsobiť ťažkosti. Malo by tam ísť v hlave to prepočítavanie. Asi áno, asi áno. Určite. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že a ste ja ďakujem. si našli čas a prišli ste k nám do podcastu. O cestovateľských načkách som sa rozprávala s lekárkou Aleksandrou Danigerovou-Molárovou z polikliniky Váš lekár. Počúvali ste vizitu týždenný podcast denníka Zme o zdraví. Podcast vizita nájdete vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii, ale aj na webe denníka Zme. Ak máte nejakú otázku alebo nám chcete napísať, pokojne sa mi ozvite na e-mail vizita ja som Denisa Prokopčáková a na výrobe tohto podcastu som spolupracovala s Viktorom Hlavatovičom a Viktorom Kišimonom. Počujeme sa znovu o týždeň.